Spoločná štátna hranica medzi Slovenskou republikou, Českou republikou a Poľskom v sobotu 21. augusta 2010 spojila niekoľko stoviek veriacich na Trojmedzí. Práve na mieste, kde sa stretávajú tri krajiny, slávili spoločnú svätú omšu pútnici z Ostravsko-Opavskej, Bielsko-Živieckej a Žilinskej diecézy. Ako pripomenul generálny vikár Žilinskej diecézy Ladislav Stromček, s myšlienkou stretávania sa na mieste, kadiaľ ide hranica troch štátov, prišiel minulý rok žilinský diecézny biskup Tomáš Galis. Generálny vikár ďalej uviedol, že je to veľmi silná myšlienka, pretože v sebe nesie ideu spolupráce, súdržnosti troch národov, ktoré majú k sebe blízko jazykovo, kultúrne aj duchovne. Verí, že táto tradícia, ktorá vznikla, sa zakorení a bude prispievať k tomu, aby medzi ľuďmi boli pekné vzťahy, porozumenie a to všetko, na čom chcú budovať svoj život. Svätú omšu, na ktorej sa zúčastnili aj predstavitelia Českého parlamentu, samospráv a okolitých obcí, celebroval bielsko-živiecký biskup monsignor Tadeusz Rakoci. V homílii sa veriacim prihovoril ostravsko-opavský biskup monsignor František Václav Lobkovič. Okrem výnimočnosti stretnutia vyzdvihol význam spoločnej modlitby, zvlášť k Panne Márii. Uviedol, že je fajn, keď na toto miesto prichádzajú ľudia zo všetkých troch štátov a že sa spoločne modlia, aj keď každý vo svojom jazyku. Dúfa, že táto spoločná modlitba, pri ktorej všetkých spája Panna Mária, pomôže celému svetu, aj keď je to len taký malý kamienok, ale do krásnej veľkej mozaiky celosvetových modlitieb za mier a pokoj vo svete, povedal biskup. Po svätej omši nasledoval pestrý kultúrny program, ktorý pripravili jednotlivé krajiny.